Majnaj a už máme hotový dom a máme Fortune 3. A keď som išiel tak po neteri, tak som si trošku naťažil s tým siloktačom. Tak potom som si to vykopal z Fortune a odtiaľ mám tieto quartz bloky. Potom ešte ďalšia novinka tu je, že tu za domom mám, no nie že záhradku, počkaj, kde? Ja sa musím pozrieť, že kde to mám, ale tu si zoberiem jedlo. Dneska pôjdeme, počkaj, dneska pôjdeme stavať a ťažiť. Potom dneska skúsime zeditovať videá, no tu je záhradka, zatiaľ nič moc. Pozdravte do videa. Nie, áno, tak. Pozdravujem do videa. Pšu. Yeah. Fire aspekt. Takže, čo? Ja som oholený, on tam má šatku. Hehe. Opakovač. Ticho. Chce heslo od konzoly, som mu nakecal také nejaké vymyslené. Takto. Kde to mám? Tu to mám. Hej. Na dvor idem teraz stavať port do neteru. Tak, hej, takto. Ešte jedna. Je to tak? Čakaj, ja sa musím takto pozrieť. Dobre. Ja už točím. Raz, 4. Tak, by to malo byť. Pšiu. Dobre, funguje to. Dneska som nejaký ukecaný, takže ideme na to. No, nie som tak ukecaný jak Citron, ale ujde to. Kde mám zase veci? Ďalšia novinka je, že som našiel nether pevnosť. No toto je. Našiel som nether pevnosť lomeno home. Bezpečné. Čakajte, lagy, generating map. Dobre, takže toto je ahojte, točím aj ja. Takže ja musím ísť súrne na záchod, takže to pauznem a zase prídem. Zatiaľ, čaute. Takže som tu opäť a no, tu sme skončili, dúfam. Tam niekde v diaľke vidím quartz, aj tu nado mnou. Chcel by som sa dneska pozrieť, čo je tu ďalej, ale bojím sa blazov. Ja kopem na druhú stranu. Lagy. Generation map. Tu jedno dáme si. Musím opatrne, ale zase tak. Neviem, ja si tu vykopem takto. Počkať, aby to... Jo! Kde je to? Jak sa sem dostal? Mamiklo. Ježišmarja.
čo si tak pohľadky ťažím a on teraz na mňa pšou. Dobre, to by som si mohol aha, quartz blok. Čový blok. Počkajte. Nie, tak nič. Tu by som si mohol spraviť aj strechu, aby tu na mňa nevyskakovali. Tak, padli mi sluchátka. Takže ideme. Fortune vytiahnem. Ajaj. Kde je? Cítim ho. Je tu na to. Kde? Dám to takto, počkajte. Takže som to opäť. Musel som dať kilo lavu. Som sa moc bál. Ajajajaj. Som nechcel. 10. Tu máme 19. A ešte tu je. Takže dneska som nejaký rozkecený, takže budem kecať. Je tu niekde? Fuj. Tam kebyže padnem, tak neviem, s týmto a s týmto. What? Jej, tu je schodisko nejaké. Je tu nejaká? Nie. Takže idem si to začať takto osvetľovať. Čink. Always. Bank. Lagi. Generation map. Idem týmto. Lagi. Potom si budem kupovať aj nový počítač, tak potom to nejak zvládnem. Asi. Ale čo? Nemusím, ale chcem nájsť nejaké tie netherwarty. Blazov by som ani nechcel, lebo pri ním vždy umrem. Ja ich bojím. V týchto lagoch nie. Maria. Ten, keď na mňa vyskočí. Aha, je to iba jeden. Lágy. A je tam... Kde je? Jo, lágy. Ja som tam videl niekde blazer od paličku. Aha, tu je. Ja som vedel, že tu je. Lomeno, hame rýchlo. Dobre. Som sa ho moc bál. Tak idem back. Aha, tak lomeno spávam. Dobre, takže paličku máme. Prepáčte, ale musel som počkať, kým doprší. A bola to trošku nuda. Aha, čo tu je? Ukáž? Nič to nie. Nether. Kvart nemáme, takže tam ideme. Zase, kebyže sa s vami nerozlúčim, tak prepáčte, ale môj program natáča iba 10 minút. Počkajte, niekto mi volá zrejme. Hej, volá. Tak, dobre. Som tu, opäť. Jak som sa ho zlakol. Shit. Na tomto piesku sa to